Dobrý deň, milí poslucháči. Dovolte, aby som medzi nami privítal ministra obrany Jaroslava Náďa, ktorý dnes prišiel nám takto zo susedstva, lebo vy fungujete vlastne cez ulicu. Vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne. Pán minister obrany nám dneska porozpráva trošku o tom, ako tá armáda vyzerá v súčasnosti. Veľmi nekomunikuje, tak uvidíme. Skúste nám na začiatok povedať, pán minister, že aké sú tie počty, že koľko má vlastne Slovensko vôbec vojakov a v aké nejakej takej úrovni. No tak, čo sa Celkových počtov rezortu, tak to je okolo 21 tisíc ľudí a vojakov z toho v ozbrojených silách, alebo potom sú ešte najvyššie ľudia, ktorí sú vojenská policia a vojenské spravodajstvo, ale v ozbrojených silách je okolo 13 tisíc vojakov. No a samozrejme, že ak sa pýtate na tú úroveň, tak neviem, či vás zaujíma hodnostná úroveň alebo úroveň odborná alebo, alebo kvalita kvalitatívna. Dá sa o tom hovoriť z rôznych aspektov, ale môžem povedať, že tá pyramída je zachovaná, hodnostná, to znamená, začína sa samozrejme od generálov. Tých máme v súčasnosti okolo 20 v rámci ozbrojených síl, no a potom to končí až pri vojakovi, ktorý nastúpi do, do ozbrojených síl na prvý hodnostný stupeň. Toto bola personálna, kebyže sa pozrieme iba trošku na tú úroveň techniky a možno to aj porovnať s tými štátmi, ktoré máme minimálne okolo. Možno, že sa nebudeme porovnávať s Francúzmi, ale túto Česko, Polsko, Maďarsko, tam sme na tom ako v Česko, Slovensko, Maďarsko je kvalitatívne plus minus to isté. Poliaci sú inde. Poliaci sú jednak aj najväčší a aj dávajú veľmi veľa peňazí do ozbrojených síl dlhodobo. Oni majú veľmi ťažkú historickú skúsenosť. Či zo západu, alebo z východu. Takže oni sa naozaj nespoliehajú na náhodu a investujú do, do obrany svojej krajiny veľmi veľa peňazí. Takže sú kvalitatívne aj počtovo na tom najlepšie. No a Rakúsko je špecifické, lebo Rakúsko je v podstate neutrálna krajina historicky, aj keď dnes je v Európskej únii a Európska únia už má tak zrealizovanú svoju obranu, že už, ani, už sa nedá veľmi hovoriť o čistej neutralite. Ale áno, tým, že sú historicky neutrálnou krajinou spoločne so Švajčiarskom, tak sa na svoju obranu pozerajú iným spôsobom a investujú do iných, do iných vecí a majú to nejako inak zariadené a samozrejme sú to bohatá, je to bohatá krajina ale nie sú nejako zásadne kvalitatívne lepšie na tom, ako sme my. Od druhej svetovej vojny v podstate v Slovensku nebolo zápojené akože osobne ako štát v nejakom veľkom konflikte možno práve sme si vypomáhali v rámci nejakých zmluv alebo teda pomocí nejakých paktov vojenských. Armáda alebo teda ministerstvo obrany, ozbrojené síly Slovenskej republiky veľmi nekomunikujú. A teda ľudia možno majú pocit, že ide možno nejakú, nejakú, formálnu skupinu ľudí, ktorá nemá až tak akože veľmi čo robiť, alebo ak, ak by som to povedal, tak čo vlastne Slovenská armáda robí, keď vďaka Bohu nemusí bojovať? No tie skúsenosti samozrejme o tom, že sa mohli dlho baviť, o tom, ako čím si prešla, či už Československá republika alebo Slovenská republika z hľadiska rôznych skúseností. Nezabúdajme na to, že 23 rokov nás tu okupovali vojska Varšavskej zmluvy. Máme tendenciu na to zabúdať, ale predstavte si, že 23 rokov sme tu jednoducho mali na našom území naozaj desiatky, predtým dokonca 100 tisíce cudzích vojakov. Takže tá skúsenosť negatívna tu bola aj po druhej svetovej vojne. No áno, môj predchodca bol presne ten typ človeka, ktorý nerad komunikoval verejnosti o tom, čo robí rezor dobraný. A to nie len z hľadiska toho, čo robia ozbrojené sily, to nekomunikovali vôbec, dokonca zakazovali vojakom, aby chodili do médií a hovorili o svojej práci a tak. Ale zároveň nekomunikoval ani o tom, čo robí on ako minister alebo aké sú priority ministerstva. To sa zmenilo veľmi intenzívne, Mnie sme začali komunikovať na všetkých úrovniach ostatné dva mesiace, odkedy vlastne 21. marca som nastúpil ako minister a jedna z prvých, jeden z prvých pokynov, ktorý som dal, bolo, že ministerstvo sa otvára, ministerstvo začne transparentňovať svoje činnosť a to nie len z hľadiska obstarávania, ale aj z hľadiska komunikácie o tom, čo robí. Takže mali sme možnosť vidieť vojakov už aj v rôznych televíznych reláciách, v teleráne, ukazovali svoju prácu, vojaci veľmi často chodia do diskusí, ja veľmi často chodím do diskusí. Komunikácia cez sociálne siete je veľmi intenzívna a to ako ozbrojených síl, tak aj ministerstva. Jednoducho robíme všetko preto, aby sa to zmenilo. Zatiaľ je to samozrejme len dva mesiace, aj tí ľudia, ktorí sú v rezorte, sa musia naučiť žiť s novou realitou, A darí sa im to veľmi dobre a ja som naozaj spokojný aj za to množstvo správ, ktoré dostávam od ľudí, že konečne vidíme, čo tí vojaci reálne robia, že vlastne na čo tu sú a tie úlohy sú rôzne. To samozrejme dnes, keď poviete, že čo robia vojaci, no tak veľa ľudí povie, že no tak to sú, chodia niekde do zahraničia, do nejakých operácií, misií, alebo že strážia Slovenskú republiku. No ale tých úloh je oveľa viacej. Teraz to bolo veľmi vidno pri covide. E, mali sme niektoré dni, keď bolo aj 1500 vojakov nasadených e, po celom Slovensku na rôzne úlohy, od stráženia hraníc, cez pomoc policajtom na cestách, cez e, stráženie nemocníc, až po odoberanie e, sterov v rómskych osadách. Jednoducho tých úloh bolo veľmi veľa. Nasadili sme vojenských lekárov na množstvo úloh v pocivilných nemocniciach, Jednoducho ľudia to videli a vďaka tomu, že to videli, dokonca sme naše lietadla posielali do zahraničia pre repatriantov na Cyprus, do Veľkej Británie, dokonca do Libanonu. Naozaj, tých úloh bolo veľmi veľa, ktoré sme robili. Ľudia to vďaka našej novej komunikácii videli a ja dostávam veľmi veľa vďačných správ o tom, že to vidia a že konečne majú pocit, že tie peniaze, ktoré idú do armády, že idú na niečo rozumné. Uh, slovenská, slovenské ozbrojené sily je, povedať, je dobre povedať aj, že armáda, je to, je to v poriadku? No oficiálne to sú ozbrojené sily, ale keď niekto povie, že armáda, bola, to bola, že armáda Slovenskej republiky, potom sa to zmenilo na ozbrojené sily, lebo armáda v zahraničí evokuje skôr pozemné sily. Mm -hmm. o, takže tak keď sú to ozbrojené sily, tak tam sú aj pozemné, aj vzdušné sily, aj špeciálne sily, preto hovoríme o ozbrojené sily. Ale keď poviete armáda, každý vás pochopí. Jasné. tá slovenská armáda má veľmi veľa funkcií. Ja len tak možno načrtnem, že my tu máme strašne veľa kvázi aj takej techniky, na ktorú sa zabúda. To sú také tie radary, ktoré tu riešia protivzdušnú obranu. Máme tu určite dielostrelecké zálohy. Máme tu techniku, ktorá sa neukazuje každý deň, lebo my tu možno vidíme nejaké obrnené vozidla, nejaké BVP, ako sa mu hovorí odborne. Dokážeme my ako štát teraz si povedať, že nechceme od nikoho pomôcť a zostať vlastne taký, taká iba naša ozbrojená armáda? To je ťažká najvíta, ktorú naozaj niektorí nezorientovaní ľudia veľmi radi šíria. Na to, aby krajina mohla byť neutrálnou, jej musia tú neutralitu, jej musí niekto tú neutralitu garantovať. No kto by garantoval Slovenskej republike neutralitu? Pozrime sa na Ukrajinu, ktorej garantovali e, mocnosti neutralitu. E, myslím, že od roku 1994 to bolo také budapešťanské memorandum, kde sa Ukrajina vzdala svojich nukleárnych zbraní a za to jej vlastne garantovala Spojené štáty americké, Ruská federácia, Veľká Británia, myslím, a ešte, ak sa nemerím, tak Francúzsko, e, neutralitu a že teda budú ju garantovať. No ako to skončilo, dnes je reálne Ukrajina vo vojnovom konflikte, kde sú zapojené jednotky z Ruskej federácie, anektovali im územie Krymu. Jednoducho to nie je už to, čo to bývalo a keď niekto tu tvrdí nejakú naivnú predstavu o neutralite, tak tak je úplne mimo. Nehovoria o tom, že keď by krajina mala byť naozaj neutrálna, ako je napríklad historicky neutrálne Švajčiarsko, tak jednak majú obrovskú výhodu v tom, že oni sú obkolesené krajinami, ktoré majú historicky blízko k Švajčiarsku a nikdy nespochybňovali jeho existenciu a nikdy ani nerobili žiadne opatrenia smerujúce k zabratiu územia alebo niečo podobné, čiže sú obkolesené s priateľnými krajinami. Veľa, veľa tam majú peniaze, by the way. A navyše, navyše, tá krajina je bohatá, je nesmierne bohatá práve kvôli tomu, že mnohé krajiny tam majú peniaze a mnohí ľudia tam majú peniaze a tým pádom dávajú veľmi veľa peniazí aj do ozbrojených síl. Náklady na ozbrojené sily vo Švajčiarsku sú násobne, násobne, násobne vyššie ako sú u nás práve kvôli tomu, že mnohé veci si musia sami e, získať alebo zabezpečiť. Kdežto u nás naozaj my nehovoríme o nejakej kompletnej sebestačnosti, však sme aj malá krajina a tak ďalej, ale mnohé veci pre nás e, zabezpečia spojenci. Úlohou Slovenskej republiky v prípade vojnového konfliktu, ktorý si nikto neželá, je vydržať nejaké 3 dní. E, a potom jednoducho za 3 dní e, prídu spojenci, ktorí vedia e, zásadným spôsobom pomôcť je, pri obrane nášho územia. Dobre, tri dní je relatívne menej, ako som čakal, lebo bola tam aj taká otázka, že koľko by sme sa dokázali ubrániť, ak, ak by nás, poviem, napadol niekto. Ale tak pravdepodobne rozhod, keď vás napadne niekto z miliónovou armádou a niekto z, z 10 tisícovou armádou. Asi tak. Dobre, takže tri dní. To je moja otázka. Máme tu veľa odporcov aj na to. Veľa odporcov samozrejme toho vplyvu východného. A samozrejme sa nájdú aj podporcovia týchto obok smerov my to dokážeme v podstate bez tých spojencov nejakým spôsobom utiahnuť. A teraz nehovorím iba o vojenskom konflikte, ale či by sme vedeli držať modernú armádu, zložky, inovácie, technológie aj bez nich? No nie, tak, to, to sa volá že tzv. Že plné spektrum spôsobilosti a to nedokážeme. To plné spektrum nedokážeme a to by sme nedokázali zaplatiť ani náhodou. Ani krajiny ako Francúzsko nedokáže zaplatiť plné spektrum. Jednoducho to sú veci, kde dnes naozaj je realita taká, Uh, veľa sa hovorí, Kotlebovci a podobní hovoria veľa o, o Líbii, alebo Bláha to veľmi rád, to veľmi rád hovorí, uh, ako na to napadlo Líbiu a neviem čo. A Američania samozrejme za tým boli, no tak jednak za tým neboli Američania. Uh, Američania dokonca odhovárali európskych spojencov o tej operácie, ale prečo to hovorím je to, že tí európsky spojenci sa rozhodli, že tú operáciu urobia uh, a potom zistili, že na to asi nemajú spôsobilosti bez Spojených štátov a bez krajín mimo NATO, napríklad Švédsko, ktoré nie je v NATO, je neutrálnou krajinou, tak Švédsko poskytlo veľa tých tzv. vojenských spôsobilostí alebo schopností, ak chcete, ktoré e, ponúkli európskym spojencom v NATO, aby mohli realizovať operáciu v Líbi. A Spojené štáty americké robili to isté. Čiže to podle spektrum Slovenská republika nedokáže zaplatiť e, ani náhodou a my sa môžeme špecializovať na niečo konkrétne a potom v nejakej inej časti sme niekde nejaký priemer alebo podpriemer. No a niektoré veci nám je pokryté vôbec a práve kvôli tomu, alebo aj kvôli tomu sme v NATO, lebo to má samozrejme aj politické aspekty, aj ekonomické aspekty, e, prečo je dobre byť v NATO, no ale aj z hľadiska vojenského, čo je ten najdôležitejší aspekt, tí spojenci nám garantujú to, že nikto si netrúfe, netrúfne reálne zautočiť na e, Slovenskú republiku alebo na, na ktoréhokoľvek iného spojenca. To je unikát, ktorý si málo ľudí uvedomuje, že NATO za celú dobu svojej existencie, za celú dobu, čo je mimochodom 61 rokov pardon, 71 rokov, tak e, ani jedna jediná krajina si netrúfla zautočiť na kohokoľvek v rámci NATO. Jednoducho ten pocit odstrašenia v tom, že ja zautočím na tú krajinu a voči mne sa postaví ďalších 29 krajín, ktorí majú veľmi silnú armádu, je tak odstrašujúce, že to nikto netrúfol. A to je základný element, na ktorom treba celé postaviť. Keď si zoberieme uh, tú režiu, všetko niečo stojí. Teraz aj vy ste sám hovorili na rôznych teda, tlačovkách, že uh, tých peňazí bude menej aj kvôli covidu, aj kvôli tomu, že sa teda bude musieť niekde šetriť. Určite si to odniesie aj armáda, teda ozbrojené zložky. Myslím. koľko peňazí sa potrebuje na to, aby sme udržali tú armádu teraz v tom stave, v akom je, že personálne, techniku, určite treba nejaké budovy, areály zabezpečovať a podobne. A teraz, koľko nám vlastne zostane, ak nám vôbec niečo zostane? Na nejakú no, inováciu? Odborníci, naozaj tí obranní plánovači sa tomu hovorí, alebo odborníci na obranné plánovanie v NATO tvrdia, že každá krajina na to, aby dokázala stabilizovať úroveň svojich ozbrojených síl, by mala dávať približne 2% HDP do obrany. To sú tie 2 o ktorých sa hovorí na Slovensku, že Slovensko slúbilo do NATO 2 To vôbec nie je pravda. To nie, je, to nie, sú, žiadne peniaze do NATO. To sú peniaze, ktoré sme my, áno, politicky deklarovali, že vyčleníme na našu obranu. Žiadne do NATO, ale na našu obranu. Len v NATO sme to tak prislúbili, že to spravíme. Mimochodom, nikdy sa nám to nepodarilo, odkedy sme v NATO. Nikdy sme 2 nedali. To sa bavíme o zhruba 2 miliardách. Áno, zhruba 2 miliardách. V súčasnosti sme na úrovni 1,6 miliardy tento hmm. rok. Čiže aj tento rok dávame o 0,4 miliardy, o 400 miliónov menej, ako by sme mali dať na to, aby sme udržali nejakú stabilitu, nejakú úroveň rovnakú. A tá, tá úroveň má asi 40 rokov už. A tá, tá úroveň naozaj klesá už desiatky rokov, naozaj. Takže to je problém. My na to, aby sme zlepšovali tie spôsobilosti a infraštruktúru a, a sociálny status vojakov a ich výzbroj, výstroj a tak ďalej, by sme mali dávať viac ako 2% HDP na obranu. 2% by mal byť minimum. By mal byť minimum. No žiaľ, sme ďaleko od tejto sumy. E, čiže postupne my síce niečo opravíme, my síce niečo nakúpime, ale zároveň nám mnoho vecí odchádza. Boja e, schopnosť Bojaschopnosť techniky je naozaj v problémovom stave. Naplnenosť štruktúry, my máme dnes asi na 3 štvrtiny len naplnené stavy, ktoré by sme mali mať vojakov. E, a aj keď dnes výrazne stúpa počet záujemcov o službu v ozbrojených silách, tak nemáme peniaze na to, aby sme ich zaplatili a vôbec mohli slúžiť a tak ďalej. Čiže ten problém tam reálne je. No a musíme s tým bojovať. Koľko máme napríklad takých, že schopnej techniky, ja poviem teraz základy. Každý chalán totižto, keď je mladý, tak sleduje akože vojenské operácie, že ten, ten archetyp toho vojaka, hrdinu, je taký silný aj v nás zakorenený. A teraz si poviem, že tanky, dielo, strelectvo, lietadla, to bude samostatná téma. Koľko vlastne vôbec máme akože nejakej techniky, keď si to porovnáme, že jedna armáda môže mať, aj ja neviem, tisíc tankov napríklad. No, nie som si úplne istý v tomto momente, či vám môžem hovoriť presné čísla, takže radšej sa tomu vyhnem, ale môžeme zo všeobecniť, že povieme, že napríklad tankov máme niekoľko desiatok, mm -hmm. uh, pásovej techniky máme niekoľko viac desiatok, uh, lietadiel máme, to, to, bolo komunikované, to viem, tak to môžem povedať, máme, máme nadzvukových lietadiel tabuľkovo 12, z hľadiska letu sme niekde na úrovni jednej tretiny z toho čísla. Mm -hmm. uh, čiže uh, ako máme problém, nemáme tie počty ani zďaleka také, ako by sme mali mať. A to som hovoril len o počtoch, ale bávame sa ešte o jej kvalite, o vybavenosti. Napríklad tanky, my máme e, tanky T-72, ktoré samozrejme majú desiatky rokov, to je jedna vec. Druhá vec je, že nie sú modernizované, e, majú svoje problémy, morálne sú zastaralé a tak ďalej a tak ďalej. Napriek tomu, že to je kvalitný tank T-72, ale jednoducho máme s nimi máme problémy z hľadiska toho, že dnes sa technológia je už úplne inde, ako bola povedzme 20 alebo 30 rokov dozadu, to si treba povedať. Čiže máme, chytáme tú mačku za chvost a snažíme sa niečo zlepšiť. Teraz môžem povedať, že sme o, veľmi dobre zmodernizovali nejaké BVP-2 vozidla pechoty o, v nejakom počte povedzme menej ako 20 kusov a, o, a tie vyzerajú veľmi dobre, majú modernú väžu a tak ďalej. Ale to sú ako malé kroky, ktoré sa nám pomaličky dali robiť, potom to dáme špeciálnym jednotkám, ktoré s tým zase robia. Uh, tak tam, tam to nie je, povedal by som, že čo z hľadiska toho, do akej miery máme počty a tiež kvalitu. Ale potom sú oblasti, kde máme úplnú špičku. To treba povedať, ne? že uh, v niektorých oblastiach sme naozaj špičkoví na svetovej úrovni a... Napríklad? No, ako mohol by som to tak zovšeobecňovať, ale áno, aj rôzne špeciálne úlohy, ktoré vykonávame a tak ďalej, ktoré vieme urobiť, tak sú Že, skôr personálne sú sme akože na špičke? Aj personálne, ale aj technologicky. V niektorých uh -huh. oblastiach sme naozaj veľmi dobrí, z hľadiska moderných technológií, v niektorých kybernetické obrane alebo podobných záležitostiach. Mohol by som hovoriť naozaj o viacerých oblastiach, kde, kde, naozaj sme zainvestovali a sme tam veľmi dobrí a aj tie výsledky, ktoré prichádzajú, sú veľmi silné. No a potom o tom sa ešte teda budeme baviť, to lietadla aj tam naozaj tie uh, novokúpené F-16 Blok 70, tak to, sú, to je najmodernejšia technológia v tejto triede stíhacieho letectva na svete. Samozrejme sú to, to je štvrtá generácia alebo 4 plus generácia, potom je piatá generácia, to už sú zase iné lietadla, ale o tých sa nám ani snívať nemôže. No ale v prípade uh, tejto 4 plus generácie naozaj F-16 Blok 70 uh, sú lietadla naozaj špičkovej úrovne. No, aby sme si to možno tak iba povedali, aj naši diváci možno nevedia, že tá technika je dobre vyrobený nejaký hardware, ako to povedať. Uh, a na tých stíhačkách, samozrejme, na tých tankoch, tak tam sa strašne modernizuje celý ten software, systém ovládania. Uh -huh. Ja som uh, čítal aj teda, čo bolo v rámci tej zmluvy pri tých lietadlách dodané a je to nejaký controlling misí, už len niečo také. Uh, moja otázka, kebyže vy si teraz máte vybrať, že čo by sme išli uh, si nakúpiť a, a vzhľadom na to, čo nám je treba, ako Slovensku. A teraz bavíme, že uh, modernejšie zbrane, uh, pištole, pušky, a teraz budú to vozidla, budú to tanky, budú to stíhačky, ako, že čo vlastne my potrebujeme? Lebo ja neviem, že potrebujeme tanky na Slovensku mať. No vojaci by povedali, že potrebujeme všetko. Hej. O, oni sú naozaj vďační za čokoľvek, čo príde, o, lebo ten stav nie je dobrý. Ale pre nás taký referenčný rámec je ten systém obranného plánovania v NATO. Každá jedna krajina, členská krajina NATO prechádza systém obranného plánovania, kedy, kedy odborníci z rôznych krajín prichádzajú na Slovensko, zistujú do jedného samopala, do jedného náboja, čo máme. Komplet zhodnotia všetko, čo máme, pozrú sa na to z celého balíka toho, čo na to potrebuje, aby zaistila aby bezpečnosť svojich členov a potom povedia, čo jednotlivé krajiny musia zlepšiť. To je pre nás e, mimoriadne dôležité. No a to sú také, že to sú ciele spôsobilosti, sa tomu hovorí a tie ciele spôsobilosti uh, sú pre nás referenčné nám, což, kde sa máme dostať. V našom prípade môj predchodca, pán minister Gajdoš, odsúhlasil v NATO v rámci tohto obranného plánovania, že Slovenská republika ako jedno z základných cieľov potrebuje vybudovať ťažkú brigádu. Ťažkú mechanizovanú brigádu. Nejdem do detajlov, lebo to sú veľmi technické veci. Ale napríklad na to potrebujeme tanky. Hej? aby sme spomenuli. Ťažká mechanizovaná brigáda, potrebujeme na to tanky. Takže my áno, my potrebujeme reálne pásovú techniku a máme veľmi, vo veľmi zlom stave tú pásovú techniku, čiže potrebujeme zainvestovať do tejto oblasti. Alebo do ťažké mechanizované brigády má byť aj delostrevectvo. Takže áno, my budujeme nejaké delostrevectvo, nejaké tie zuzany, o ktorých ste možno počuli, e, samohybné hufnice. E, to sú také obrovské dela, ktoré dokážu mimochodom dostreliť aj viac ako 40 km, čo si niekto vie ťažko predstaviť, že z Bratislavy to dostreli až do Trnavy, povedzme. Hej, to sú naozaj zaujímavé veci z tohto hľadiska. Čiže to sú konkrétnosti, ktoré my presne vieme, ktoré potrebujeme. Len problém je, že niekedy politici skloznú k tomu, že vedia, čo majú nakúpiť a nakupujú úplne iné veci. Z rôznych dôvodov. Z dôvodov možno korupčných, z dôvodov možno nejakých záujmových, lobbystických a jednoducho zrazu vieme, že máme nakúpiť pasovú techniku, ale kúpime stíhačky. Hej. A pritom tie stíhačky nám aj v NATO vraveli, že vy v podstate stíhačky nepotrebujete. Hej. A, a takýmto spôsobom vlastne míňame peniaze na niečo, čo... A reálne nepotrebujeme z hľadiska jasného ukazovateľného kritéria, že čo nám treba, ale zároveň je to možno otázka národnej hrdosti, však my musíme mať vlastné stíhačky. Hej? A politici robia tieto rozhodnutia z rôznych dôvodov a potom neplnia to, čo plniť majú a potom tie ozbrojené síly vyzerajú ako vyzerajú. Čo som sa pýta, či to je také porovnávanie EG? V niektorých krajinách uh, je záujem o ozbrojené uh, sily SR vzhľadom na počet nových ako vojakov, lebo my už máme profesionálnu armádu, nemáme vojenčinu, z ktorej vždy ako nejakí zostali. Uh, ako mladí vidia armádu Slovenska, to, že sa chcem prihlásiť a byť vojak? Ako ktorý uh, a ako kedy? A ako sú počty teda? Áno, naplnenosť dnes je približne 74 to znamená, čo to znamená? To znamená, zo z 10 tisíc pozícií máme naplnených 7400, uh -huh. uh, alebo teraz 13 tisíc máme naplnených neviem koľko. Hej, uh, teraz na pamäť. Ten trend je stúpajúci alebo klesajúci z rôznych aspektov. Jednak podľa toho, ako sa darí ekonomike, čím viac sa darí ekonomike, tým menší záujem je o službu o silách, lebo tí ľudia si dokážu nájsť dobrú prácu niekde inde. Uh -huh. V dnešnej situácii veľmi intenzívne cítime, že narastá záujem o službu o silách a to z rôznych aspektov. Jednak ekonomike sa prestáva dariť kvôli covidu. Ľudia hľadajú perspektívu ozbrojených síl, lebo to je stabilita do veľkej miery. Zároveň e, komunikujeme úplne inak činnosť ozbrojených síl, vidia ich na ulici, vidia ich v médiách, vidia, že jednoducho majú byť na čo hrdí, majú sa s čím stotožniť, takže mladí ľudia sa teraz hlásia. A dokonca máme nový aspekt, že ľudia, ktorí si dali žiadosť do odchodu, žiadosť na odchod v minulosti, v nedávnej minulosti teraz prvú aspekt žiadosti alebo sa snažia vrátiť. Mm -hmm. lebo jednoducho majú pocit, že sa zmenila atmosféra v tom rezorte. Takže dnes je naozaj väčší záujem, ako sú potreby ozbrojených síl, tak ako som povedal, že nemôžeme zobrať všetkých, ktorí sa hlásia, lebo nemáme peniaze na to, aby sme ich zaplatili. Keby sme mali viac peňazí, tak môžeme naozaj v stovkách až tisícoch ľudí nabrať ďalších, lebo robotu by sme pre nich mali, len ich nevieme zaplatiť. Takže ten trend dnes je dobrý a budeme robiť naozaj veľmi silný marketing z hľadiska ozbrojených síl, aby jednoducho bola hrdosť, bola otázka hrdosti pre ľudí slúžiť v ozbrojených sílách. Ja sa len tak jednou vetou, možno je to zaujímavé pre vašich divákov, poslucháčov, e, vrátim sa k situácii, ktorá bola v Holandsku, kde mali vážny problém s rekrutáciou. No ale potom urobili zmluvu medzi ozbrojenými silami a spoločnosťou, ktorá robí Superstar. A všetci speváci e, v maskáčoch spievali, mali e, trička, že aj ja som vojak ozbrojených síl. A jednoducho robili taký ošial, že mali enormnú, enormný záujem mladých ľudí o v armáde. Takže do veľkej miery je to otázka marketingu. Je a v tomto je veľmi dobrá, napríklad, napríklad sú Spojené štáty americké, ktoré armadu, hrdosť a, a čest a všetky tieto veci tlmočia hlavne prostrednícom filmov, seriálov a presne všetkých preletov, čo teraz schýtalo aj trošku dávku kritiky, keď im tí lekári hovorili, že ďakujem veľmi pekne, že 600 tisíc dolárov stalo, aby to preleteli tie rakety a ja si nemám dať aké rúško, uh, pardon, tie stíhačky, uh, nie je to pracovný pomer, je to služobný pomer, tým pádom ten človek nemá nejakú slobodu, ale na konci dňa musí priniesť na stôl nejakú obživu samozrejme do rodiny. A teraz je moja otázka, že keď sa prihlasím, koľko budem zarábať ako vojak? No, tak samozrejme záleží to aj od vášho vzdelania, ale ten najmenej vzdelaný vojak, keď nastúpi dnes do ozbrojených síl na najnižšiu hodnosť, tak by mal mať okolo 1100 eur v hrubom čo je ako nadpriemer možno, alebo teda priemer. No ja je tý... to, taká bola dohoda už, keď ste spomínali, že máme profesionálnu armádu a áno, v tom roku 2000, ak sa nemýlim, 5, myslím, alebo 6, 5 alebo 6, to už teraz neviem, keď od 1. januára vlastne zanikla, zanikla základná vojenská služba, teda tá povinná služba, ktorá bola, tak, a vznikla profesionálna služba, tak od toho momentu bolo povedané, že najnižšia hodnosť bude na úrovni platovo na úrovni priemeru e, v národnom hospodárstve. Tam sa to malo držať. A naozaj dlhé roky to, vtedy to platilo a potom to dlhé roky jednoducho tie nožnice sa otvárali, že plat rástol priemer nám zda v národnom hospodárstve, ale ten plat vojaka rástol pomalšie. A e, dostal som taký bonus od môjho predchodcu, ktorý sa rozhodol, že napraví tú kryvdu a ju reálne napravil, a, ale až od 1. februára tohto roku. Mm -hmm. To znamená presne v mesiac volieb e, skokovo navýšili platy e, pre ľudí, lebo si ich pre vojakov, lebo si ich chceli vyslovene kúpiť a zároveň platí, že nevyčlenili na to finančné prostriedky v rozpočte. Čiže ja som prišiel 21. marca do funkcie a hneď sa so mnou stretla finančná riaditeľka, ktorá povedala, že chýba asi 47 miliónov na zabezpečenie platov. Takže, ale tak OK, to je politika, takto sa rozhodli to spraviť moji predchodcovia. Ja som rád, že tým vojakom zvýšili platy a skokovo. Dnes naozaj tie platy sú konkurencieschopné na, na trhu práce ale zároveň platí, že už nech neočakávajú vojaci nejaké zásadné zvyšovanie v priebehu tohto volebného obdobia. Ja urobím všetko preto, aby sa neznížili a to asi im viem aj garantovať, ale zvyšovať im ho nebudeme, lebo jednoducho nie sú peniaze. Čo si napríklad myslíte potom, my ste hovorili o tom, že sa teraz možno viacej ľudí hlási, aby malo záujem o nejaké takéto silové povolanie v nejakých silových zložkách? hlavne teda v armáde. A čo si napríklad myslíte o takých tých organizáciách, ktoré spájajú takýchto ľudí? Hovorím napríklad aj Slovenskí branci máme tu dokonca vetvu napojenú na, na Ruskú federáciu federáciu, noční vlci. Čo si vôbec myslíte o takom fungovaní, že civili nejdú vlastne do armády, ale zlúčia, sa v nejakej domobrane? Je to, je to taký krok, na, maj, máme na to právo? No, o, oni sú tak na hrane zákonnosti. Na jednej strane napríklad slovenskí bránci de jure neexistujú. Oni to vedia veľmi dobre, lebo ich aktivity sú Naozaj veľmi ťažko zlučiteľné s právnym systémom Slovenskej republiky. Na druhej strane, keďže právne neexistujú, tak ich právne neviete zrušiť. A to, že sa stretávajú oni na, nejak, na základe nejakého svojho práva na uh, zhromažďovanie sa uh, v zmysle ústavy, tak to využívajú, ale jednoducho registrovaní oficiálne nie sú. Najvyššie problém pri slovenských brancoch je to, a to sa netýka zďaleka všetkých tých sympatizantov, lebo... Mnoho je tam tých dievčat a chalanov, kvôli tomu, že ich bavia baví ozbrojené síly a, a chcú sa hrať na vojakov a niečo podobné, alebo sa chcú nejaké zaujímavé veci naučiť. E, problém je, že niektorí jedinci vrátane toho e, teda samozvaného hrdinu, e, ktorý e, čím je starší, tým viac sa podobá na e, jedného vodcu z nekalej histórie 40. rokov. Tak, tak on jednoducho naozaj uh, má veľmi silné sklonek k extrémizmu. Najvyššie má veľmi silné prepojenie. On absolvoval nejaký výcvik, síce nepodarený a podľa informácií, ktoré máme, tam veľakrát aj plakával a tak. A robil si trošku hambu alebo bol v Ruskej federácii na nejakom výcviku. No a tak, tak toto sú, to sú problémy, ktoré sú, že oni vlastne, on vlastne tlačí celú tú organizáciu, neexistujúcu právne do, do extrému a spôsobuje im problém. Ja si viem predstaviť to, že tak ako v iných krajinách aj na Slovensku boli rôzne nejaké dobrovoľné e, zložky, ktoré by v prípade potreby mohli byť využité napríklad na domáci krízový manažment pri rôznych záplavách, pri snehových kalamitách alebo pri nejakých iných problémoch, alebo neviem, že aj v prípade vojny alebo vojnového stavu by sme vedeli využiť ich nejakú vycvičenosť a tak. Ale muselo by to byť zastrešené štátom, ako to je napríklad v Polsku. Hej, to je taký dobrý príklad. Tam jednoducho zastrešili tieto polovenské skupiny, môžu konať len to, čo im dovolí štát a jednoducho je to v poriadku. To, čo robia u nás, či už slovenskí bránci, noční vlci alebo iné ešte horšie skupiny, ktoré existujú, tak to je, naozaj, to je naozaj... niečo, čo nejakým spôsobom nepomáha. Má to sklony k extrémizmu a do veľkej miery je to nástroj cudzej moci z hľadiska nejakej formy dezinformácií alebo aktivít na území Slovenskej republiky. To, to je tá vec, že je to nejaká možná cudzia moc, častokrát alebo ideová. Nemala by aj slovenská armáda alebo obrana riešiť práve takéto, poviem, vnútroštátne hrozby alebo nejaké problémy, ktoré z tohto akože vznikajú? Le lebo vyzerá tak, že akože všetci to tolerujú nejako? Nie vždy sa veci majú tak, ako vyzerajú. A ako sa teda majú veci? Nie vždy sa dá všetko povedať. Aha, takže robia sa možno nejaké teraz nejaké kroky, ktoré by... Možno je... sa robia. Možno, možno, sa robia. S pánom ministrom nikdy nehrajte, na čo myslím teraz. <laughs> Poďme sa pozrieť, teda, dobre, samozrejme, chápem, že nejaká miera utajenia tu je, ale vy sám hovoríte, že tá miera utajenia bude klesať, aj by mala klesať, hlavne tá za bývalých vlád, za bývalých ministrov, za bývalého fungovania. Tá armáda takmer nič nekomunikovala, pretože sa snažila to akože držať. Vy ste sa otvorili nielen v tom komunikačnom smere, ale v tom aj zmluvnom, v tom právnom. Uh, prečo ste sa vôbec uh, tak rozhodli a prečo napríklad uh, my tu teraz vidíme tú zmluvu o tých F-16 a prečo sme ju vtedy nevideli? No vidíme ju preto, lebo nebola utajená. Takisto ako zmluva o Blegoch, teda vrtulníkoch UH-60M, ktoré sme nakúpili, tá tiež nikdy nebola utajená. A to, prečo moji predchodcovia odmietli zverejniť tie zmluvy, tak to sa treba pýtať ich. Unikát je v prípade zmluvy na Blegochy a vrtulníky, kde dokonca ústavný, pardon, najvyšší súd určil, že ministerstvo má zverejniť tú zmluvu a napriek tomu to ministerstvo neurobilo. A opäť sa treba pýtať mojich predchodcov, prečo tak bolo. Ja to od začiatku tvrdím, veci, ktoré utajené byť majú, nech sú utajené. A ja nehovorím, že budeme teraz všetko zverejňovať. Nie, sú veci, ktoré sa týkajú národnej bezpečnosti a, a tie jednoducho utajené ostanú. Ale tie, ktoré utajené nie sú a nemajú dôvod byť utajené, tak jednoducho tie budú zverejnené. Môžem povedať úplne otvorene a jasne, že sme kontaktovali pred zverejnením zmluv na F-16 aj na Blackhawky americkú stranu, s ktorou sme podpisovali tie zmluvy, či súhlasia so zverejnením. Oni povedali úplne samozrejme bez problémov. Čiže nikdy tam nebol problém so zverejnením tých zmluv z americkej strany. Bola to svojvôľa mojich predchodcov. Toto cestou nepôjdeme. To, čo môže byť zverejnené, bude zverejnené. A áno, budú veci, ktoré sa týkajú činnosti napríklad vojenského spravodajstva alebo iných technických záležitostí v rámci ozbrojených síl, ktoré jednoducho utajené majú byť, lebo sa to týkajú slovenskej národnej bezpečnosti alebo bezpečnosti našich spojencov. A tie jednoducho útajne ostanú. Uh, aké, aké boli tie prvé situácie, tie prvé dny? Uh, utekali ste na ministerstvo a snažili sa možno ešte teda zachytiť tie uh, posledné, posledné momenty tej vôle, ktorá tam možno predtým panovala. Uh, ja som teda počul, že ste hovorili, že vám sami ľudia, keď ste prišli, hovorili, že teda toto sa tu deje ešte teraz, na toto by ste sa mali pozrieť. Ako bola tá situácia? Lebo vieme, že v, tom, uh, v tej obrane sa topilo dosť veľa peňazí. No, žiaľ Bohu, topilo a to by sa sa mohli tu baviť celé hodiny, čo som tam našiel, aké veci a áno, dnes je situácia taká, že mnohí ľudia začínajú sami hovoriť, teraz je otázka, či začínajú hovoriť kvôli tomu, aby sa bránili sami seba, alebo či to myslia úprimne a tak ďalej, ale áno, hovoria. Mm. Veľa vecí sa dostáva na povrch. Zároveň ja som nečakal, že tam prídem do nejakého raja, ale v mnohých aspektoch som bol prekvapený zlým stavom, ktorý to, tam bol aj z hľadiska transparentnosti, aj z hľadiska naozaj svoj, svoj vôle niektorých vysokých úradníkov v minulosti, ktorí si tam dovolili robiť to, čo si dovolili robiť. No ale zase hovorím, vždy to budem opakovať, že ja sa jednoducho pozerám dopredu, do budúcna. Budem tak robiť, aby po mne ostala lepšia situácia. Mňa zaujíma to, čo tam robili ľudia pod môjim vedením od 21. marca. Všetky tie veci, ktoré môj predchodca alebo úradníci pod ním a tak ďalej urobili, ak sa ukáže postupom času, že boli povedzme problematické z hľadiska práva. E, všetky relevantné zložky v rezorte majú voľné ruky. Či je to vojenské spravodajstvo, vojenská policia, sekcia kontroly alebo teda inšpekcia. Všetci majú voľné ruky a aj to tak je, že keď niečo nájdu, tak automaticky to posúvajú na orgány činné v trestnom konaní. Ja do toho nestupujem. Mne pridelené na vedomie. Toto a toto sme zaslali vtedy e, Národnej kriminálnej agentúre. A pre mňa to je uzavretá vec. E, ja nie som orgán činný v trestnom konaní, nech sa policia s tým vysporiada. A akúkoľvek vec, ktorú od nás potrebuje, následne že nás žiada, všetko im dávame. Ničím nič ničím neodmietame dávať. Keď treba niekoho zbaviť močadlivosti, je zbavený močardlivosti. Jednoducho všetky informácie dostávajú a nech si robia svoju prácu o, tak, ako, tak, ako majú. Pre mňa je dôležité to, o, aby sme ten systém a to myslenie, ten mindset vôbec v rezorte nastavili úplne inak smerom k transparentnosti, k otvorenosti je to boj. Niekedy ja dám príkaz a úradníci sa zbúria, nie, nie, to nemôžete, ja to chcem urobiť. Ale prečo by ste to zverejňovali? No lebo to chcem, lebo taká bude nová forma komunikácie. A, a to budete vedieť, a ďalšie zmluvy sa budú zverejňovať na, na obrovské kontrakty, ktoré sa narobili a, a, nie sú utajované, len sa odmietli zverejňovať. A takýmto spôsobom pôjdeme. A aj tie zmluvy, ktoré my budeme robiť, môžem povedať, že každá, ktorá nebude z objektívnych dôvodov utajovaná, tak každú jednu zverejníme do detailov takých, ako budeme môcť, s tým, že suma, väčšinou to bolo tak, že mohlo sa zverejniť, že bola nejaká, nejaký kontrakt, ale suma sa nemohla zverejniť, lebo to bol obchodný záujem nášho partnera. To no mňa nebude zaujímať obchodný záujem môjho partnera, mňa bude zaujímať záujem občanov Slovenskej republiky, aby tí vedeli, kde ide každé jedno euro, ktoré ide do obrany, lebo jasne, bavme sa o tom, či má ísť do školstva alebo do obrany, a keď ide do obrany, lebo to viem zdôvodniť, tak potom niekto, človek vidí do posledného eura, niekto občan vidí, že, že kam tie peniaze idú. To je jedna vec a druhá vec je taká, že v tom školstve sa asi deti učia každý deň, kdežto tá technika alebo niečo v tej obrane sa možno nevyužíva až tak každý deň. Preto je to taká investícia, že... Mm, no, ja, je na to jeden perfektný príklad. Bývate v nejakom dome alebo v byte a, a tiež si nemyslíte, že vás idú vykradnúť alebo že sa vám vám zničiť dom, ale poistíte si ho. Jednoducho tú poistku si platíte. A v tom momente, keď vás vykradnú, alebo keď sa niečo stane, e, tak e, ste radi, že tú poistku máte zaplatenú. A toto je presne o ozbrojených sílach. Jednoducho tie ozbrojené síly, áno, to je investícia, ktorú platíte, ale potom, keď nastane situácia, ako bola s covidom, alebo keď sú záplavy iný domáci krizový manažment, nejaké veľké havárie priemyselné, keby sa stali, ako sa aj stali, jednoducho vtedy zasahujú ozbrojené síly veľmi intenzívne. No a potom, nedaj Bože, keď sa nastane situácia nejakej vojny alebo niečoho podobného, čo si nikto z nás nežela tak v tom prípade samozrejme je dôležité mať e, tie ozbrojené sily. Pevne verím, že teda na ten hlavný účel obrana alebo útok e, ich nebudeme potrebovať. Pardon. <laughs> e, ako, ako možno tá, tá, ten stav samotný, tí vojaci, e, vnímajú práve civilný, takýto civilný leadership, takéto vedenie, lebo minister obrany okrem toho, že teda môže vydávať rozkazy, pardon tak je hlavne taký manažer. ako vy už to začínate teda ukazovať, že takto sa budú veci robiť, nastavujete nové stratégie a podobne. Ako, ako vás vnímajú vlastne generáli, ktorí majú 50-60 rokov, sú v armáde celý život a vy tam teraz prídete ako mladý človek a budete hovoriť, že takto, takto, takto a takto to bude. Treba sa opýtať ich a ja veľmi rád budem súhlasiť, keď pozvete náčelníka generálneho štábu, aby vám prišiel povedať tieto veci. Zároveň platí jedna vec. Vojaci sa zvykli v minulosti stiažovať na to, že oni by chceli mať konečne vojaka ako ministra, lebo iba ten bude chápať ich potreby. Dočkali sa, v 2016 prišiel Gajdoš, keď odchádzal, tak striekalo šampanské otáde, ale to naozaj až po Trebišov, lebo pre nich bol Gajdoš stelesnením toho, ako sa to robiť nemá. Jednoducho tí vojaci naozaj zďaleka neboli spokojní a to nie len z hľadiska jeho pôsobenia, ale ani z hľadiska vzťahov medzi vojakom, generálom Gajdošom, a náčelníkom generálneho štábu generálom Zmekom. Jednoducho, oni mali potrebu mať, alebo ten minister Gajdoš mal potrebu tomu generálovi Zmekovi ešte aj z tej pozície ministra ešte aj vojensky rozkazovať a tak, lebo jednoducho na to bol naučený, lebo 40 rokov slúžil v armáde a, a mal taký ten svoj pohľad úzko-vojenský. Uzko, v rezorte obrany je civilná časť a vojenská časť. Mojou veľkou úlohou je zabezpečiť to, aby sa dobre fungovalo tým ozbrojeným silám. Mojím veľkým cieľom je mať veľmi dobré vzťahy s generálneho štábu. My komunikujeme niekoľkokrát denne, veľmi intenzívne sa o veci hradíme. Ja jemu nezasahujem do jeho roboty. On je manažer pre ozbrojené sily. A ja som manažer pre rezort ako taký. Zatiaľ to funguje veľmi dobre. Ja mám pocit, dobre, možno subjektívny, ale snažím sa mať otvorenú myseľ a oči, Myslím si, že vojaci dnes vidia, že robím od prvého dňa pre tie ozbrojené sily oveľa ako ten generál Gajdoš, ako vojak pre nich robil za tie celé 4 roky. Ja som sa chcel ešte potom vrátiť aj k tým letadlám. My sme sa o tom tak rozprávali. Vy ste na začiatku spomenuli 3 dní, že to je ako kvázi naša povinnosť sa ubrániť. Tých 14 stíhačiek by nás napríklad takto Ubranilo. A ja sa pýtam aj kvôli tomu, lebo tých vojenských pilotov, ono to takisto je taká možno uzavretá škrupinka, že ich tu asi nie je až tak veľa mm -hmm. dokopy, lebo asi nemáme ani tie stíhačky, nemáme ich prečo mať tak veľa. A že čo vlastne ja potrebujem, aby som sa napríklad potom mohol stať takým vojenským pilotom, lebo to mi príde ako tá, tá špička, tá elita, tá, tá, tá jedna z tých najvyšších uh, inštancí, ktoré sa tam dajú dosiahnuť. Mnoho nás, chalanov, si veľmi radi pozrelo film Top Gun s Tomom Krujsom a môžem povedať veľmi otvorene, že v momente, keď prišlo k rozhodnutiu nakúpiť nové stíhačky, mimoriadne sa zvýšil záujem mladých chalanov o výcvik na tieto stíhačky. Privásili sa naozaj enormné množstva ľudí a prví, prví tí piloti budúci sú už cvičení. Sú to úplne mladí ľudia, ktorí buď krátko slúžili v ozbrojených silách, alebo vôbec nie išli priamo zo škôl, z leteckej fakulty a tak ďalej a, prebieha výcvik a, a postupne sa bude tých 14 stíhačiek a plus máme teraz nejaké migy ešte a bude tam nejaké prechodné obdobie. Takže tie stíhačky tu máme a na Veľkoslovenskej republiky je ten počet až až. Ale nemôžeme sa baviť o tom, že či tieto stíhačky nám stačia na tých 72 hodín. to je komplexná záležitosť samozrejme. Dnes ten prípadný vojnový konflikt by, mal, tak, by bol taký komplexný, a to ňa nehovorím o použití že nejakých jadrových zbraní alebo niečo podobné, ale to je samozrejme E, pôsobenie v rámci konvenčných síl, to je samozrejme kybernetické útoky a obrana, to so je samozrejme spravodajstvo, tie hyb, hybridné útoky, dezinformácie, rôzne, rôzne e, operácie diverzného charakteru, jednoducho to všetko dokopy by vytváralo niečo, čo Slovenská republika vie poskytnúť na obranu svojho územia, pokiaľ neprídu tie spojenecké síly. Mimochodom, aby prišli čo najrýchlejšie, tak práve na to slúžia na východnej hranici, 8 krajín to má, východnej hranici NATO, slúžia také tie základné alebo volá to, že NFIU, také tie uh, uh, jednotky integrácie spojeneckých síl, ktoré sú v jednotlivých krajinách. U nás je vo Vajnoroch taká tá mikrovojenská organizácia, alebo infraštruktúra, ktorá patrí pod NATO. To je to, čo viacerí ľudia typu Chmelár alebo Blaha alebo podobní uletení jedinci e, nazývajú, že tu máme amerických vojakov a základne na našom území a že sme vlastne kvôli tomu terčom e, prípadného útoku. Tak, e, tak tie jednotky to sú obranní plánovači, logisti, ktorí dokážu urýchliť procesy tak, aby čo najskôr tie jednotky v prípade potreby prišli na územie Slovánskej republiky. Co si presvedol, to sú také technikálie, nebudem tým zdržiavať, ale jedna vec. Napríklad nos, nosnosť mostov, nej? že jednoducho uh -huh. musí byť zmapovaná takto územie Slovenskej republiky, že cez niektoré mosty jednoducho neprejde tank. Lebo sa zbu... Z, Rozumiem. Rozpadne, ...spadnú. Čiže jednoducho oni musia mať zmapované tie územie, aby veľmi rýchlo sa dokázali tie jednotky nasunúť a tak ďalej. Práve na toto slúžia špecializované síly, ktoré tu sú a vďaka Bohu za ne. Hovorili ste o mostoch a teraz taká moja otázka. Dobre, nemám to podložené, priznám sa, úplne neštudoval som to, ale že teda v Švajčiarsku je niečo také, že oni si kvázi ako keby niektoré mosty vedia odpáliť v prípade nejakého vojnového konfliktu, aby zabránili postup nepriateľov. Máme na Slovensku my niečo také, že, že vieme spustiť kvázi niečo tak, takto až veľmi nečakané? Že robia sa to stratégie takýchto nejakých obrán? Samozrejme, že musíme byť pripravení na rôzne alternatívy a to sa volá, že kontingenčné plány. A takéto plány jednoducho sú a sú aj u nás a sú aj v NATO. A my vieme presne, čo robiť v prípade konkrétnej situácie, ktorá by mohla nastať v prípade útoku, aké boli prvé kroky, druhé kroky, je postupne rozmiestnenie jednotiek a tak ďalej. Čiže to je, alebo to sú samozrejme utajované veci, ktoré majú, keď je najvyšší, tak vysoký stupeň utajenia práve kvôli tomu, aby prípadný narušiteľ jednoducho tieto informácie nemal. No tie utajované sú častokrát tie najviac zaujímavé, samozrejme, ľudia chcú vedieť, koľko tu mám diel a ako ďaleko vedia presne dostrieť, to sme si povedali. Ešte taká posledná otázka na vás, pán minister. Vy ste v zásade rozkazom zrušili rozkaz vašho predchodcu o vymenovaní niektorých teda politikov do armádnych hodností. A ja som sa aj pred, uzhovor, pred rozhovorom som sa spýtal, že prečo ste to urobili, že či to nebolo už len takéto doberanie, že teda môžem to spraviť, tak to spravím, aby som im ešte tak pleskol na záver. A vy ste mi na to niečo odpovedali, tak skúste nám to priblížiť ešte raz, lebo malo to zmysel. Ja som to urobil iba z jedného jediného dôvodu. Uh, urobil som to kvôli tým vojakom. Vojaci na to, aby napríklad sa mohli stať kapitánom, tak nejakých 15 rokov musia slúžiť. Plus, minus, niekto skôr, niekto neskôr, podľa toho, aké má zamerania a tak ďalej. Ale približne tých 15 rokov slúžia, aby sa stal kapitánom. Aby sa stal plukovníkom, slúžia niektorí 25 rokov, 30 rokov. A, a teraz vlastne moji predchodcovia, či to bol pán Gajdoš, alebo predtým pán Glváč, zo svojej roztopaše, lebo sú ministri a môžu, pridelili vysoké vojenské hodnoty, dôstojnícke hodnosti. Glváč celé vláde v podstate, ktorá tam bola o prakticky celé vláde na úrovni na hodnosti plukovník, ale iba pán Borec bol ten, ktorý si to išiel zapísať na okresný úrad, tak to aj reálne vstúpilo do platnosti, že pán Borec sa stal plukovníkom. A v prípade pána Gajdoša to bol pán Danko, ktorý sa stal z desiatníka kapitánom na základe jedného papiera. A v prípade naozaj ich povolania zo zálohy, mohol som napríklad teraz povolať pána kapitána Danka, niekde do Žehry alebo niekde do Bystrian, do rómskej osady, aby tam realizoval svoju činnosť a tam by z neho bol naozaj reálny kapitán, ktorý by to tam mohol riadiť a robiť nejaké veci. No to mi príde ako absurdné, tí vojaci to nezaslúžia, mnohí z nich, drvia, väčšina z nich ži v žiadnom prípade toho plukovníka nedosiahne a, a mnohí ani toho kapitána, tak e, prečo toto dovolovať? Čiže nie len, že som zrušil tie hodnosti, čo bol obrovský signál voči tým vojakom a získal som od nich za to obrovské množstvo rešpektu. Ale zároveň e, robíme už na tom, aby takéto veci neboli možné ani v budúcnosti. To znamená, vyslovene príjmeme takú novelizáciu zákona, že takúto vec nebude možné urobiť. Mimochodom, aby ste pochopili tú absurditu, ktorou, e, ktorú, ktorá vznikala pri týchto situáciách, tak okrem týchto dvoch politikov bol povýšený aj Juraj Janošik. Chápete, normálne akože e, môj predchodca povýšil e, Juraja Janošika za kapitána v zálohe. No, tak, ako už robiť si z hodnosti memoriam. A robiť si zhodnosti, takúto, takýto výsmech, to je naozaj niečo, čo, čo mi príde ako absolútne nechutné a tohto sa určite za mojho pôsobenia neočkáte. Toto je nejaká, nejaký vplyv politiky na to fungovanie armády a my z histórie vieme, že občas sa stali aj veci, že teda istá skupina ľudí takýmto spôsobom mala pod sebou tú armádu, ktorá bola silovou zložkou, tým pádom dostali ako pod kontrolu krajinu. Je vôbec toto napríklad na Slovensku možné, že sa skupinka 15 ľudí rozhodne, že vyda rozkazy a tá armáda napríklad slepo a bude ich vykonávať? No tak vychádzajme z toho, že tu je nejaký demokratický štát a demokratický režim. A v rámci demokratického štátu a režimu existuje niečo ako civilná kontrola ozbrojených síl, ktorá zamedzuje tomu, aby tu bola nejaká svoj vôľa. Eee, akože čisto teoreticky, Teraz si predstavte, že by som ja vydal nejaký pokyn, nejaký rozkaz náčelníkovi generálneho štábu a ten by teda vydal rozkaz a začali by sme niečo realizovať tu vojensky. Akože teoreticky si to viem predstaviť, ale prakticky určite nie. E, to neznamená ale, že e, tu nemôže prísť nejaká iná politická garnitúra, možno nejaká, ktorá má blízko k extrémizmu a teraz oni budú sa snažiť realizovať rôzne, e, možno veľmi zvláštne operácie, ale zase v tom prípade veľmi intenzívne sa spolieham na zdravý rozum velenia ozbrojených síl, ktoré by asi sa dokázali v istom momente vzoprieť po takýchto úloh. Bolo je to v zásade porušenie rozkazu? Že či... Je to porušenie rozkazu, áno, ale zároveň videli sme to už viackrát v minulosti aj v iných rôznych krajinách, kde už to politické vedenie bolo tak extrémne a robili také opatrenia, že jednoducho ozbrojené sily sa vzopreli a v podstate zatkli to politické vedenie hlavne v oblasti Južnej Ameriky to bolo relatívne časté v 20. storočí a verím tomu teda, že podobný pokus mimochodom bol aj v Turecku pred pár rokmi, ale neskončil úspešne, lebo nie celé ozbrojené sily sa rozhodli takýmto spôsobom konať. Takže je to teoreticky možné, ale myslím si, že žijeme v takom geopolitickom priestore a máme tu také, také tradície, že to považujem za veľmi nepravdepodobné. Uzavrel by som to iba jednou otázočkou. Ako vnímate vy svoju šéfku, ktorá je vlastne aj veliteľkou ozbrojených síl a je to teda pani prezidentka, ako ju vníma možná armáda, akože ako majú ju radi ako veliteľku? to si netrúfam povedať. Môžem povedať moju skúsenosť od vojakov, ako o nej hovoria, hovoria o nej veľmi pekne, páči sa im aj ako prezidentka, aj ako žena. <laughs> e, takže pozitívne, ja osobne poznám pani prezidentku trošku dlhšie. E, nehovorím, že sme nejakí kamaráti alebo niečo, ale poznáme sa pracovne, sme spolu spolupracovali už keď ja som pôsobil a ona tiež pôsobila v, v mimovládnych organizáciách. No a e, ja môžem povedať, že moje pracovné skúsenosti s ňou sú vynikajúce, stretli sme sa niekoľkokrát, má, záujem, má okolo seba poradcov, ktorí sú moji bývalí kolegovia z rezortu obrany, to znamená má blízko aj cez poradcov k armáde, k ozbrojeným silám, k rezortu. Robí sa mi ňou veľmi dobre a ja sa teším na ďalšou spoluprácu skvelé, keď máme na Slovensku prezidentku, ženu, keď je tak obľúbená, ako je obľúbená. Naozaj za mňa všetko kredit. Keby ste si teraz mali vybrať tank, delostrelectvo, alebo tú stíhačku, alebo loď, čo by to bolo? A že by ste tam reálne začali fungovať a išli ako... Čo že... by som si vybral ako, ako čo? Ako že by ma to najviac bavilo, alebo že by to no, bolo najúčinnejšie? No asi najviac bavilo to. Najviac bavilo? Tak najviac bavilo asi stíhačka. Uh -huh. no. A myslím si, že na Slovensku najúčinnejšie by bol tank. Ale uh, opäť, nie som... Uh, bol to chytak, mal to byť rozum. Alebo myslel som, že smerujete, že, že to posledné bude, že žena v odbrojných silách, keď ste, že to premosíte ja. s pani prezidentkou. Lebo no. taká Matahari dokázala naozaj v živote urobiť veľmi veľa uh, zaujímavých operácií. Je to naozaj modrá odpoveď. Mám sa ešte čo učiť od vás. Pán minister, ďakujem veľmi pekne, uh, že ste takto otvorene porozprávali. Uh, ja sa teším na ten prísľub že by sme teda mohli možno sa pozrieť, ako to vyzerá aj v praxi, že sa možno uvidíme skôr v tom tanku, ako v tej stíhačke, aj keď ja by som si tiež trúfol na to, nejaký ten barel, nejaký súdový výkrod alebo niečo také. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne za váš čas. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré vám prajem, teším sa, že vás zoberieme niekde na nejaký vojenský útvar alebo na vojenský rizikový priestor, aby ste videli, čo dokážeme urobiť a keď budete poslúžiť, tak vás vrátime aj naspäť. Toto bol jeden z vedúcich Osobnosti Slovenskej armády, ozbrojených síl, minister obrany Jaroslav Naď. Ďakujem veľmi pekne a vám, milí diváci, práve ešte pekný deň a vidíme a počujeme sa opäť na budúcej čaute.